Dámy a páni, boli to krásne vízie aj predpovede do budúcna. My všetci sa riadíme predpovediami. Ani nevieme, ako nás veľmi ovplyvňujú, pretože ich potrebujeme, či už na najbližšie hodiny alebo dni. Veď si len zoberme také výkyvy počasia. Prezujeme zimné pneumatiky a znova príde letná vlna, alebo my dámy si spravíme nový účes, vyjdeme von a prší. No, ale... Tieto výčiny počasia sú už v dnešnej dobe naozaj chvíľkami aj nepredvídateľné ale ak sme jednotlivci, ešte stále sa dokážeme v rýchlosti na ne adaptovať. Veď čo, zoberieme si pre istotu so sebou dážnik, alebo pre istotu si zoberieme teplý kabát, ak by sa ochladilo. Ale čo by, robili, čo by robila spoločnosť, čo bude robiť celá naša civilizácia, aby sa adaptovala na klimatické zmeny? Ako chceme čeliť extrémom počasia, stúpajúcim hladinám morí, zmenám v množstve zrážok a ohrozeniu ekosystémov v rámci biodiverzity? Tak verme, že o niečo jasnejšie budeme mať po ďalšej prednáške, po slovách Jana Rapana, ktorý je hlavný dátový vedec World Green Infrastructure a viceprezidentom International Climate. Adaptation Research Institute. Privítajme ho. Máme asi poruchu. A už ma zapojili do Metrixu. Som pripojený. Dobrý deň, prajem dámy a páni. Som veľmi rád, že ma pozvali usporiadatelia práve na tento event, po tom, čo som prežil. Ťažké dni spamätania sa z 28-hodinového letu naspäť z Nového Zélandu, kde som prednášal na najväčšej globálnej konferencii klimatické adaptácie. Rád by som sa s vami podelil troška o iný pohľad, e, aký ponúkli moji predchádzajúci rečníci, bolo to veľmi zaujímavé. Ja pôjdem viacej cez tie dáta ako dátový vedec. E, z druhej strany... Všimám si, na Slovensku je to typické, keď sa hovorí niečo o klimatickej adaptácii, všetci odchádzajú na kávu. Videli ste film Don't Look Up? No, máme to tu v priamom prenose, doslova, hej? Takže ideme sa zabaviť, oddychnúť si, klimatická adaptácia, to je, to, je, to, je, to je nejaký des. Tak po, poďme sa na to pozrieť trocha tým iným pohľadom. International Climate Adaptation Research Institute, kde pracujem ako viceprezident, Uh, je organizácia, ktorá je založená na Slovensku. Sme typickým príkladom slovenskej organizácie, ktorú viacej poznajú v zahraničí a a ako na Slovensku. Uh, ja sa budem s vami snažiť podeliť o informácie veľmi rýchlo, čo robíme a skôr sa zameriam na to, čo robí spoločnosť zle, aby sme to pochopili, dokázali sa z toho poučiť, pretože to všetko vplýva na nás a na našu schopnosť sa klimaticky adaptovať. Uh, Naša organizácia pôsobí naozaj globálne. Minulý týždeň sme podpísali akurát veľkú dohodu z World Green Infrastructure Network, čo je jedna z najväčších globálnych organizácií venujúca sa klimatické adaptácii, že budeme pre nich hlavný Research and Development Institute. To je, to je obrovský, obrovský postup ďalej a budeme sa venovať ďalším veľkým a veľkým projektom. V si pracujeme napríklad s Trinity College Dublin na Veľkom Horizonovom projekte, máme rozpracovaných ďalších ich projektov, ale nemám tu dve hodiny na to, aby som o nich mohol porozprávať. Takže pokračujem ďalej. Čo vlastne robíme? Venujeme sa klimatickej adaptácii z 360 stupňového pohľadu. Čiže nestrieľame na len jedným smerom, ale pozeráme sa na to ako na komplexný fenomén. Venujeme sa zelenej a modrej infraštruktúre. Zelená infraštruktúra, zeleň. Predstavte si pod tým všetko od trávice, stromy, kríky, počínajúc, z lesy, všetko, čo viete zadefinovať ako zeleň. Modrá infraštruktúra je všetko, čo súvisí s vodou. Zrážky, voda v riekach, potokoch a podobne. A čo sa týka šedej infraštruktúry, je to prakticky odpadová zrážková voda alebo prakticky všetko, čo nám tečie do kanalizácie. Venujeme sa biodiverzite, ktorá s tým logicky súvisí, a venujeme sa budovám a ich okoliu ako takému. Okolie budov samozrejme nie len tie vybetonované alebo vyasfaltované cesty, ale aj tá zelená, ktorá s tým súvisí. Venujeme sa energetickej efektivite budov. Je to veľmi dôležitá téma, nie kvôli tomu, že je to teraz hype, ale bez nej sa v klimatickej adaptácii nedokážeme pohnúť. Venujeme sa všetkým možným impactom, ktoré toto všetko môže spôsobiť, pokiaľ to nebudeme dodržiavať alebo začneme dodržiavať efektívne, čo to všetko môže priniesť. A logicky s tým súvisí adaptačné plánovanie par excellence. No a v závere je to prakticky niečo, čo tu budem dneska rozvíjať, je to prakticky všetko, čo súvisí s emisiami. Rozumieme emisiám, rozumieme, ako sa tvoria, ako sa kalkulujú, ako sa interpretujú a dneska sa s vami o tom podelím. A je to všetko o dátach. My dátovi veci, ktorí nesedíme v tých čiernych miestnostiach a časom na častých papučkách videme von, my sa snažíme interpretovať naozaj uveriteľné príbehy z tých obrovských množstiev dát, tak aby ste dokázali pochopiť, čo je vhodné robiť a čo nie. A keď sa bavíme o tých emisiách, ako tie emisie sa, sa dostávajú na povrch sveta, všetci asi poznáte IPCC Assessment Reporty, ktoré sa pravidelne vydávajú, kde sa definuje, ako sme na tom zle, sme na tom ešte horšie. A tie, tie dáta a čísla vznikajú naozaj zo splete obrovských kvant dodávateľov, ktoré dodávajú tie dáta. Problém však je v tom, že tie dáta sú občas nejednotné niekedy až zložite nepresné a veľká informácia pre mnohých ľudí, ktorí nemajú predstavu o tom, tak tu je ten koláčový graf, že drvia väčšina všetkých dát spojených s emisiami sú assumption from assumption. Ja to tak nazývam. Proste sú to ťažké štatistické prepočty, pretože ich nemáme zmerané. Potom tam ide tú malú oranžovú časť, to sú tzv. regionálne variables, to sú, to sú konštanty na úrovni Európskej únie. Napríklad priemerná hodnota e, emisie vyrobenej, pri spalovaní zemného plynu z plynovej elektrárne. No a potom máte malinkú, malinkú časť, to sú naozaj e, desatine čiarky za, za e, desatinné čísla za desatinnými čiarkami, to sú naozaj zmerané emisie. Tých zmeraných emisí máme strašne málo. Avšak mení sa to a raz možno v roku 2150 to budeme mať zmerané všetko. A chcem upútať pozornosť na, na túto databázu, ktorá je jedna z najpodstatnejších databáz, ktorá vstupuje do IPCC Assessment Reportov, ktorú tvorí Joint Research Center Európskej komisie, ktorý sídli v v Taliansku. Je to jedna z najpresnejších databáz, ktorú používam veľmi často aj pri, našich analýzach. A všetky dáta, ktoré tu dneska uvidíte spojené s emisiami, pochádzajú z aktuálne najnovšej databázy, ktorá bola vydaná vo verzii 9. 5. septembra tohto roku. A len pre ukážku, ako to vyzerá s tými emisiami, tak som si pripravil taký rýchly pohľad. Máte tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 poskytovateľov emisných dát o Slovensku, z roku 2021. Tak toto sú všetko emisie podľa týchto poskytovateľov, ktoré boli na Slovensku v roku 2021, hovorím o GHG emisiách, v CO2 ekvivalente. Takže pozrime sa na prvé číslo, ktoré pochádza z, zo štátnej autority, ktorá me, e, meria a spracúva emisie a je to Slovenský hydrometeorologický ústav. Ide podľa UNFCC frameworku a toto sú jej čísla. Potom vidíte Edgar databázu, ktorú som pred chvíľou spomínal vo verzii 7, v roku 2021 bolo podľa nich toľkoto emisí, Edgar da, databáza verzia 8 toľko emisí a Edgar databáza verzia 9 toľko emisí. Rozdiel medzi tým istým poskytovateľom a rôznymi databázami je v tom, že sa tá metodika priebežne mení. To znamená, nemôžete a nesmiete porovnávať emisie medzi rôznymi databázami. V tom momente vytvárate obrovskú nepresnosť v tej interpretácii, pretože môže sa stať, že zistíte, že porovnáte dve e, databázy toho istého roku a si poďte, však my klesáme, však je všetko v poriadku, čo tu riešite. A potom tu máme ďalší source, veľmi často používaný v analýzach, e, väčšinou u, u newspaperov, Worldbank. Worldbank používa Third Party e, e, ďalšie emisné zdroje. A poskytuje takéto emisné čísla pre Slovensko z roku 2021. A toto je pre mňa tak, tak, taký výkričník. Prosím vás, ak používate niekedy, niekde a chcete používať Our World in Data alebo Visual Capitalist, zastavte to. A ja som človek, ktorý sa vždy pozerá aj na source, odkiaľ ťahajú tie dáta. No, ak by som to mal pomenovať, tak by som im dal Nobelovú cenu za nepresnosť. To sú krásne grafy, naozaj krásne tam, tam sa s tým vyhrali, to je super. Ale čo sa týka dôveryhodnosti, to sú najmenej presné dáta, ktoré by ste mali používať na výklad stavu o emisiách. Takže keď sa pozrite napríklad na rozdiel medzi World Bank a JRC Edgar Databasov verzie 7, tak sme práve ušetrili 25% emisí. Čo samozrejme nie je pravda. Pozor na to, odkade ťaháte tie dáta, ako ich interpretujete, pretože je vysoko pravdepodobné, že keď tomu nebudete rozumieť, tak tá interpretácia môže byť zavádzajúca. OK. Európska únia sa, sa rozhodla nasledovať e, Spojené národy s tým, že si vytvorila svoj vlastný framework, ktorý zadefinovala ako ESG, čiže Environment so Social Governance. Je to framework, ktorý bol postavený na tom, že má poskytovať naozaj presné dáta a dáta čo najbližšie tej časovej stope, kedy sa interpretujú. No, ako to vyzerá, tak sa môžeme na, na to pozrieť teraz a asi začínate tušiť ktorým smerom kráča. A na to, aby sa mohli ta, takéto reporty tvoriť, tak boli vytvorené e, veľké globálne frameworky, e, ktoré poskytujú zadarmo, zadarmo kalkulačky, tak aby si ich ľudia mohli používať a prepočítavať si svoje reporty a definovať, koľko emisí napríklad ich vozový park vytvorí, koľko emisí vytvorí napríklad ich budova, koľko emisí vytvorí a podobne. Keď je niečo zadarmo, ľudia to používajú. To je super. Pozrime sa na to, ako funguje najnovšia verzia, ktorú som si stiahol kvôli tejto prednáške. Z tohto zdroja je to najčastejšie používaný zdroj na tvorbu emisných reportov. Uh, vozový park. Uh, včera som si kúpil auto Hyundai i30, ktorý má, tor, má spotrebu 6,2 litra na 100 km, používam tam 95 oktánový benzín. OK, a idem to porovnať s nejakým starším, ovoľa starším bratom, skôr starším otcom alebo dedom z roku 97, BMW uh, Rady 3, ktorý má spotrebu 9,7 litra na 100 km a 95 oktánový benzín, používa rovnako tento report mi vypočíta, že tieto dve autá vytvoria rovnakú emisnú stopu. a čo je to hlúposť, z princípu. Tie dve autá sú tak technologicky rozdielne, že to nie je možné. No, tak pozreli sme sa e, na, na, ten tool, ktorý vyrátava tieto emisie spôsobom, ako to robia veci, otvorili sme ho ako kanvícu. A sme sa do pozreli, čo, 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 sa v ňom nachádza. No a samozrejme, že je to robené v Exceloch a tie Excely sú zaeslované, ale keď viete, ako sa do troch sekúnd dostanete do Excelu, tak aby ste si otvorili, čo sa vnútri nachádza, tak sa vám zrazu otvorí pole bulharských konštant. <laughs> pole bulharských konštant, kde všetky autá, osobné autá, vyrobené od roku 1984 až do dnes, majú rovnakú spotrebu. To, to, ja som ešte také auto nevidel, hej, doslova. Čo je, čo je najhoršie, tá rovnaká spotreba je rovnaká u dízlových aj benzínových aut. Bez ohľadu na to, kedy boli vyrobené. A čo je najhoršie, tam majú vytvorenú jednotnú emisnú stopu CO2 na kilometr. Prejdený. Tak to je už absolútne nemožné. No a keď sme sa na to pozreli z vedeckého pohľadu... No tak 95 oktánový benzín má svoju jasne stanovenú molekulu, ktorá pri e, vážení cez molárnu e, e, váhu poskytuje určitý údaj. Keď, keď to spálite, tak sa vám vyrobí 16 molekúl CO2, 18 molekúl H2O a pri GV potenciáli 100 rokov vám vyjde toto číslo približne 2,45 CO2 ekvivalentu na jeden spálený liter benzínu 95 oktánového. To je veda to nie je tmárstvo. To je proste exaktná veda. No a keď toto nejakým spôsobom prepočítate na tú spotrebu, tak zistíte, že ten Hyundai má navýšené emisie o 58 Teraz si predstavte, že ste veľká organizácia, ktorá má 200 takýchto aut, vypočítate emisie, v tom momente vypočítate o 58 vyššie emisie a nedoplatíte sa cez emisné povolenky. A to som ešte len začal. Keď sa pozriete na ten bavorák, tento tak sou, sou čisto náhodou trafil. To, to bola čistá náhoda, že, že sa to tak trafilo, proste to tak vychádza. No a keď sa teraz pozriete na tento graf, tak na x-ovej osi máte možnosť vidieť spotrebu auta, priemernú spotrebu auta a na y osi máte možnosť vidieť navýšenie, navýšenie emisí, keď pôjdete týmto túlom, ktorý je zadarmo, ktorý vám bude robiť ESG reporting. Nedoplatíte sa. Preto hovorím vždycky, ak idete zavádzať takéto niečo, skontrolujte si to. A ak ste si není istí, ako to je s tými emisiami, kľudne sa na nás obráte, my vám s tým pomôžeme. Dokážeme sa v tom orientovať. OK, čo by sa stalo, keby sme tie emisie počítali takým spôsobom, ako tento ESG Tool? Toto sú emisie Slovenskej republiky pre transport. To znamená osobná auta, nákladná auta, kombajny, traktory, všetko možné. Možno ešte aj tanky sú tam nejaké započítané, štyri, ktoré má Slovenská republika. A toto sú emisie v roku 2023, ktoré sme vyprodukovali v tomto segmente. Pokiaľ by sme išli týmto túlom, tak len tie osobné autá by vyprodukovali skoro všetky emisie transportu, ktoré Slovenská republika vyrába. No to je prúser, hej? Pretože keby sme to rátali tým chemickým reálnym spôsobom, tak by sme prišli takémuto číslu, ktoré je oveľa uveriteľnejšie. Ten impact je obrovský. Obrovský. Je to naozaj všetko o dátach. No a teraz sa skúsim dostať troška zase ďalej. Aby sme pochopili, keď chceme robiť klimatické adaptačné plánovanie, musíme rozumieť, kam sa máme fokusovať. Aby sme zbytočne nestrieľali do prázdna, do tmy, pretože každá vynaložená energia zbytočná je naozaj strata času, ktorú si už nemôžeme dovoliť. OK. Celosvetové emisie year to year v roku 2023 nám vstúpli o 1,91%. To je odkaz pre všetkých, že robíme všetko super, veci to už dávno vymysleli, ale vstúpame. Robíme všetko preto, aby tie emisie vstúpali. To je môj odkaz, lajská interpretácie. Európska únia v roku 2023 klesla o 7,48% year to year. Super, to je jediný pozitívny príklad z mojej prezentácii. Pretože to, čo klesla v absolútnej hodnote Európska únia roku 2023, India pridala do globálnych emisí. Len India. Len India. A to tu máme Čínu a, a ostatných ďalších inštalátorov, ktorí, ktorí milujú emisie. A keď sa na to pozrieme z hľadiska nejakého základného breakdownu, tak tuto máme 50% emisí, ktoré tvorí, kre, tvorí skupina BRICS. Brazíl, Rusia, India, Čína, South Africa. 4,3% medziročne stúpajú a idú. Sú na takej zostupnej krivke, že ich ledva niekto zastaví. Prečo? India a Čína pridávajú každý rok ďalšie a ďalšie megawaty úholných spalovní na výrobu elektriny alebo tepla. A Spojené štáty americké, sa nachádzajú v tom koláči ako, ako druhý v poradí. Ty e, tí sú zhruba v blízkosti toho, aby sa dostali do neutrálneho rastu. Sú teraz 1,4 year to year. Európska únia, ako vidíte, je v poklese. E, z toho koláčového grafu robí skoro nič. A potom tu máte 20 krajín zvyšných, ktoré dotvárajú s týmito krajinami paretovo pravidlo. Tu je 80 všetkých celosvetých emisí. Poznáte paretovo pravidlo. Ja si myslím, že pri riešení emisí robíme presne opak, že pozeráme sa na, na 20% totál emisí a nevyriešime s nimi nič. My by sme sa mali pozerať na 80% emisí, lebo tie sa tvoria práve tu, v zopár krajinách. Zvyšných 20% emisí tvorí 157 krajín tohto sveta. Skoro nič. No a pozrime sa na ten breakdown, keď to rozdelím na tie BRIC krajiny. Na toto máte koláčový graf, ktorý je čisto len o brík krajinách. Čína, ktorá má s toho majoritný podiel, India, ktorá tuto pokračuje, Rusko, Brazília, a Južná Afrika úplne minimum. Keď to porovnáme s Európskou úniou, Európska únia voči, voči tomuto koláčovému grafu je zanedbateľné percento. A vidíte tú žltú časť? To je medzinárodný transport a letectvo. Dokopy všetky námorné lode a všetky lietadla, ktoré lietajú na medzinárodnom transporte, robia zanedbateľné percento emisí. Ja som už počul, že je to je 40% celého sveta, 80% celého sveta a neviem čo všetko. Je to menej ako 3%. A nikdy to nebolo viac ako 3%. Nikdy. Máme tu veľký problém. Čínska energetika. Čínska energetika je ospevovaná, že investuje ako líder do renewables. Má líderstvo v elektrických vehicles a podobne. Stúpa rovnako v oblasti výroby elektrickej energie z hľadiska emisí, ako aj emisí v oblasti transportu. A to je veľký problém. My sa už musíme konečne zamerať na zdroje, kde sa tvorí najviac tých emisí aby sme mohli riešiť vôbec niečo, čo príde v roku 2050, pretože ináč tu máme len oslavné také atmosféry, že všetko je super, vedci všetko vymysleli a všetko bude dobre. Máme tu plánovanie, že ak to nevidie do roku 2030, čo sme si povedali, že 2030 by sme niečo mali dokázať, tak to posuneme na rok 2040, a keď to nevidie v 40, tak to posunieme na rok 2050. Vtedy už poločka politikov, ktorí to podpísali, už nebudú existovať. Takže nič sa vlastne nebude diať. Toto je realita. A tá realita vytvára toto. Toto je číslo a graf, ktorý súvisí s oteplovaním povrchu Slovenskej republiky. Nie globálny, Slovenskej republiky. Tuto vidíte tú fialovú čiaru, ktorá ukazuje, akým spôsobom vstúpame a kam mierime. A potom tam máte červenú, žltú a zelenú čiaru. To sú tri čiary z grafov IPCC Pathways, ktoré definujú Zelená čiara, keď drasticky tento svet zniží emisie, okamžite. To znamená, naozaj pôjde podľa tých plánov, toho, ktoré sa politicky definujú. Akurát, že keby to aj urobili, tam my sme hore. Európa sa nenormálne otepluje. To sa nedá urobiť takto, že zajtra znižíme emisie a pozajtra bude všetko dobré. Tam proste bude ten dozvu. Žltá čiara znamená, že v roku 2050 sa dostaneme zhruba za, na neutrálne emisie. Pozor, to nie sú zero emission. Neutrálne emisie. To znamená, čo vypustíme, to sme schopní aj spracovať, zachytiť a, a, alebo čokoľvek iné. A červená krivka znamená, a, pokračujeme ďalej a zdvojnásobíme roku 2100 dnešné emisie. My už teraz sme hore nad tými krivkami. A to je Slovensko. To nie je virtuálny, globálny argument. To je Slovensko a zohrievame sa viacej. A tam ešte nepribudli čísla za rok 2023, keď sme tu mali najteplejšie obdobie. 24, keď sme mali ešte teplejšie obdobie. Proste stúpame. A stúpame naozaj veľa. To je môj odkaz, ktorý by som chcel dať. A chcete riešiť adaptáciu, klimatické plánovanie, Výpočet emisí, reporting a chcete vyrobiť úžasnú apku, ktorá má vyrátať uhlíkovú stopu alebo čokoľvek iné, kľudne nás môžete kontaktovať. Pomôžeme vám s tým, pretože to, čo nachádzam na internete, je presne to, čo som pred chvíľkou ukázal. Naozaj veľmi ďaleko od reality. A to nám nepomáha tie veci robiť naozaj zodpovedne. Buďme zodpovední, pretože tak ako bolo pred chvíľou a hovorím to pravidelne na svojich prednáškach, tejto planete je to absolútne jedno. Ona bez nás prežije. Akurát, že my s tým budeme mať celkú problém. A keď nie kvôli nám, tak aspoň kvôli deťom. Veď preboha kvôli komu inému sa oplatí žiť. Z mojej strany všetko. Vedec Jan Rapan bol pre nás veľkou inšpiráciou v týchto chvíľach. Ďakujeme veľmi pekne. Nebol som moc pesimistický? Boli ste úplne optimistickí. <laughs> Ďakujem. A ďakujeme uh, za vaše naozaj inšpiratívne slova.